Radi sú krátke správy v slovenskom jazyku. Vyplatenie finančnej pomoci od štátu vo výške prvých 30 eur začalo dnes a peniaze najprv prídu na účet dôchodcom. Zajtra sú na rade užívatelia sociálnej pomoci a väzni. Na svoj účet dostanú hodnotu v dinároch, čo je okolo 3510 dinárov. Všetkým ostatným občanom, ktorí sa prihlásili o túto finančnú pomoc, bude 30 eur vyplatených od 12. mája do konca mesiaca. Ďalšiu platbu ďalších 30 eur môžu občania očakávať v novembri s tým, že dôchodcovia ešte navyše dostanú 50 eur v septembri. Vyslanec Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák vyhlásil, že dosiahnutie dohody so Srbskom prakticky znamená aj to, že sa Kosovo stane kandidátom na členstvo v Európskej únii. Kosovo od začiatku dialógu dosiahlo množstvo konkrétnych výsledkov, povedal Lajčák. Medzi tie patria regionálna spolupráca, slobodný pohyb, ako aj integrácia polície a súdnictva, uviedol Lajčák počas online debaty. Z celkového počtu 27 členských krajín únie nezávislosť Kosova neuznáva Španielsko, Grécko, Cyprus, Rumunsko a Slovensko. Zajtra v pokrajinskej vláde v Novom Sade bude prebiehať udelenie zmluv poľnohospodárom, ktorým boli schválené prostriedky na spolufinancovanie kúpy potrebnej mechanizácie, zariadení a strojov na potreby organickej výroby z územia pokrajiny Vojvodiny. Udeľovanie zmluv sa začne o 12. hodine a poľnohospodárom zmluvy odovzdá pokrajinský tajomník pre poľnohospodárstvo, vodné hospodárstvo a lesníctvo Čedomír Božiť. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS v Srbsku bolo za posledných 24 hodín testovaných 12 869 ľudí, z nich 1366 malo pozitívne výsledky a 21 pacientov zomrelo. Stará Pazova, podľa údajov z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica, na území staropazovskej obce bolo za posledný deň zaregistrovaných 23 novonakazených a momentálne je počet aktívnych pacientov 282. Z domu zdravia apelujú na záujemcovo očkovanie, aby sa riadne prihlásili cez e-úpravu a počkali na pozvánku, pretože tí, ktorí prídu neprihlásene, narušujú systém očkovania pozvaných na presný termín a tým vzniká nervozita a tlačenice. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici predviedli včera večer na policajnú stanicu muža a ženu vo veku 30 rokov, hneď potom, ako podľa doterajších predpokladov polície 28-ročnému šoférovi kamiónu ukradli peňaženku, v ktorej mal 600 eur. Potom utiekli na aute značky Fiat, no polícia ich rýchlo našla. Keďže sú podozriví z trestného činu krádeže, bude proti nim na príslušnom súde vznesené obvinenie. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny zverejnila na svojich stránkach dve nové výzvy, ktoré sa týkajú súťaži o najlepšiu pôvodnú slovenskú divadelnú predlohu pre dospelých aj pre deti. Ide teda o to, aby dospelí autori, ktorí žijú v Srbsku, vymysleli a po slovensky napísali divadelné predlohy, ktoré, ak budú na súťaži úspešné, uplatnia sa na divadelných doskách. Divadelné predlohy môžu byť pre detského diváka alebo dospelého diváka, musia byť nové, dosiaľ nikde nepublikované, a keďže ide o anonymnú súťaž, kontakt na autora treba priložiť v zalepenej obálke. Termín uzávierky je 16. september a všetky bližšie informácie sú uverejnené na oficiálnej stránke Národnostnej rady rada.org.rs v záložke Výzvy. Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s Ústavom transfúzie krvi Vojvodiny v nedeľu 9. mája organizujú ďalšiu z pravidelných akcií dobrovoľného darovania krvi. Tentoraz sa akcia bude konať v špeciálnom transfúznom vozidle pred základnou školou Nikola Teslu v Nových Bánovciach v čase od 9. do 13. hodiny. Červený kríž apeluje na všetkých zdravých občanov vo veku od 18 do 65 rokov. Ak majú tú možnosť, aby sa zapojili, zásoby krvi sú v deficite a krv je pre mnohých pacientov nový život.
33. kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina o Mladinac v sobotu bude hrať proti mužstvu Radničky 1912 v Sombore. Jednota na svojom teréne privíta Vršac a Dunaj bude hosťovať v Pečinciach, kde si zahrá s mužstvom Fenix 1995. V 29. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Podunavac v sobotu bude hrať v Erdevíku, Sremac v nedeľu bude hosťovať v Novom Sade, kde sa stretne s Indexom a v Golubinciach sa bude hrať obecné derby medzi Jadranom a Radničkým. Všetky zápasy začínajú o 17. hodiny, okrem zápasu medzi Indexom a Sremcom, tento zápas začína o 10. Piatok bude podľa meteorológov polooblačné počasie, no bude prevaha tých oblačných intervalov. Avšak bude príjemne teplo, teplomer bude ukazovať od minimálnych 9 stupňov až po 24 stupňov. Do obeda slabý vietor z juhu, po obede zosilnie a zafúka zo severu. A ešte meninový kalendár, ten prezrádza, že dnes oslavuje meniny Hermína, Mina a zajtra dvojica Stanislav a Monika. Blahoželáme a všetkým vám ešte príjemný večer.